nejdeš za tebou. Nejdeš za ním letieť. Čo si točí video? Áno. Povedz dačo múdre do videa. Je to ťažké tu šlapať. Ale je tu krásne. A teraz zase cesta domov čaká. Veľmi krásne. No to už pôjde naspäť, to už bude v pohode. No to môže všetko doliť. To už sa aj skotúľaš. Slniečko. 2 hodiny 8 minút. No, povedal, že také pomalšie kroky asi neráda. Šolčov krokomer bude v tomto smere. Aspoň viac ukazuje, nie? Keď nič iné. Aspoň nič to ukazuje. No, ideálna časť zase tu robí. 9 kilometrov. Vyprašný? A Čo tam za tieň? Tu sú skaly predné. A taký zaujímavý však ako... Ja tu bol od niečo iného. A tam je to krásne zelené. A tá žltá tráva. No, vypadá človek. Ale to sa vyjasnilo to. Tie vlaky, to čo robia, sú pekné. Koniec sveta. Za krmenia už vidno, za mňa. Aha. Keď ešte nevidno, tak to nie je. A tu je nádherné. Posledné.